Dobre, tepláky máš. Takéto mi prečo nezvoláš? So good. The bojnice. But I need sunglasses. Od Ivana už mám dlho. I need sunglasses. Ale tak on to kúpuje menej. Však. A keď budú na teba, tak ja ti ich hneď zavolám. You see. To sú Elka. Si vravel, že máš nejaké Nike na predaj. Guys, I need sunglasses. Malé, What the MK. hell? What is MK. in the camera? Ja chcem takéto šaty, Milan. Okay, hell. Poď, guys. You see the bojnice. Hello, guys. Tade to poďme, láska. Tu sú tie záchody verejné, nech sa vycíka. Ja si nedal na kraťase. Ešte som ti chcela ukázať. Dneska sedíme pri Ja neviem, kde som obchode. toto dal všetko. Počúvaj na dlhej. I'm Na gonna. žabníku pri Okay, what? právniku som našla You see. euro. Egyptské, nie? Okay. I'm down for okay. Wait. Look what I found. This I don't know what is it about. Okay. What is this? I don't need that. Yes. Okay, guys. Vypni si tablet, potom budeš. But wait, guys. Boom. Tu som našla práve Káža mi dneska. nepovedal. Wait. Ja, že to je nejaké znamenie more. But what is this? I found this insect. Look, Ja som tam chodila, keď tam robili. look for that eye. Tak si hovoril, že nemáš. Ale on sa robí, čo? To sú čisto nové, čo čúchaš ty debil? To by som ti nedával, čo som Insect. Okay, I go. Lock. Yeah. Okay. Locked. Yes. Jesus. Yay. Again, I need the sunglasses. To je aké teplo, toto je moc. No, ani ja nič nemám. Čo, ešte raz na hlas? to tvor zadanie, Laniska. Hej, pôjdeme. Idem a ja potom. Pôjdeme. Však ani ja si nemám čo obliecť, nemám ani jedny kraťase. Čo? Toto sú ako niečo. No, dobre. Dobre, počkaj, len ten vier. Guys, I'm gonna prank my mom when you speak the English. We are gonna show you when you speak English. Mom, we are not have sunglasses or have? No. Oh, speak English, okay. Chceš tú zmrzlinu, toho Taliana? Ja si dám tu, jak sa to volá, ľadovú dreň, zmrzlinu, Ľadovú dreň? Chceš zmrzlinu? Okay, guys, right now. That is the castle. Castle, bojnice. Look, this is so big house. Normálne som sa hádal s Wow. Valončinárom. Ja si chcem tiež kúpiť kraťase. Jej. Chlapky, do piči sa tam ešte vnesem. To pôjdu spravieme do predaj. Okay. Ale ja nikdy nemám čas. Look, the castle, bojnice, so big. Like 1 kilometer or what? It's not 1 kilometer, that is so big. 1 kilometer is like 420 meters. The castle bojnice. Look, this is the map castle bojnice. Map to the bojnice. Wait. Nemám. What? Zavolaj otca. Patrz, woła cię mama. Čo je? Calling you, mom. Čo máš? To berie iba 10-20 dákov. Ďakujem krásne. Okay. Wow. Okay, go. Wait.
Poď Milačku. That is a castle, look. So big. Okay. Wait, I'm going. Kde je mama teda? Priešla sa vyčúrať. Už mal zatielko? Aké? Found. Čak si idem, ja neviem, Found ja this. musím do pivnice pozrieť, taká I don't škotka know mama. what is it. To Byla bicykel, takéto som ešte si dal deravé. perkový. Deravé činy, ešte na tú činy, to sa úplne... What is this? Platenky. Toto sú moje najobľúbenejšie topánky. Ofa. Máme to vybavený, vieš ako. Okay. A zase si musím skúpiť mastičky. Mám takéto bez AI. názrozy, kadia. G. Okay. Wait. Wow. Ahoj. Tyž. Vôbec? And there's Afo. Ofa. Okay. To budú videá, co? To nevadí. No, this is my mom. Hello. Okay, but this speaks Slovakian, it's Slovakian. Look, it's gonna say something in Slovakia. Povedz mi to po slovensky, či čo. Ahojte, zdravím vás, priatelia. Look, it speak Slovakian. I speak Slovakian too. Because we are in Slovakia. So what is it? Elevator. What? Tak ja som chcela ísť vám. What is that smell? Wow, okay. There is a so good. Ja som na to bola I like this. pripravená. Že ide stavať a hľadať, už nosia šlapky, šatky, všetko je. No však áno, a ja? Ale tak nie sú veľké, Nechceš zmrzku od Taliana? Si mám ľadovú Ty dres. si chcel zmrzku. My on. Robert. Robo. Tu je dobrá zmrzlina talianska. No a potom si dáme. Ja chcem pivo malé. Tak nepiješ, si podala. Pivo malo tu prestojný, naozaj. Koľko ti to vylejem na hlavu rovno. Dobrá veľká vylejem ti na hlavu. Presne. Chcem držať. There's a song. Ja pôjdem kúpiť aj mačke, one, tak sa to povie, obojok a zoberiem von takto. Okay. Ale nejaký špeciálny. Je, keby ušla. Nie, bojok, ale traky. To budeš kočilo. Look, so much people is here. Ja vyhľadať na nich. Na ulice. Going meeting. Prečo nejdeme sem do chladu? A čakaj, tu je chladu. Čo? Jak som volal s Kristianom Gadžovi, takému chytenému, s takou kolobežkou, som vyťahol kára, som mu celú radi odťahol. Komu? Takému Dylinkovi kolobežku začínke už zatvárali. Kristian sa smial riadne. Takže si bolo pitný, hej? Nepil som len piva. Poď sa. BMW ide. Look, there is a BMW. Zase Vin Diesel, nie? Ale ja by som si aj niečo akože dal. Však si dáš? Nejaký langošik alebo čo za 20 €. Tak tu to robia na Koľko Lagune. nerov?
Sú presťahovaní. Bojnice. Kde? Tuto, keď No, ja pôjdeme viem, dole viem. tou uličkou, tam si dáte. Pri zánku, nie? Áno, tam. Magnetos. Také miesto, že tam nemusíš platiť, ale